Po dlhé stáročia boli svedkami bojov, súdnych sporov, ale aj miestom pompezných bálov či rodinných osláv. Kedysi sídla slávnych rodov sa však časom zmenili na nepoznanie. Zásluhou stoviek dobrovoľníkov dlhé roky opustené ruiny znovu ožívajú. Spoznajte príbehy ľudí, ktorí svoj život zasvetili záchrane a znovu zrodeniu stredovekých hradov, kláštorov a zámkov na Slovensku. ...20 rokov strávených na hrade Lietava pre mňa znamená to, že som pochopil v týchto 20 rokoch, že môže byť niečo zaujímavejšie, ako je napríklad len rocková muzika. No, mňa čo tak vždy pritiahne k tomu hradu je snaha získať nejaký archívny materiál, dozvedieť sa o tom hrade, aký bol v minulosti, čo sa v minulosti dialo a... Krásne kultúrne dedičstvo, o ktoré sa dá starať a ktoré môže byť súčasťou aj mojej budúcnosti, budúcnosti mojej rodiny. Robím učiteľa naďalej, ale toto ma napĺňa naozaj, našiel som naozaj taký zmysel života a vidím, že má to zmysel. Naozaj, ja som tu prišiel na deň, na dva, prespal, namuroval, urobil, pokúkal sa, šiel som domov. Je to fascinujúce potom čítať a dozvedieť sa vlastne, aký život ten na hrade bol, kde, v ktorom priestore sa čo nachádzalo. Ja som možno ako 12-13-ročný chlapec chcel opraviť hrad. Plním si svoj chlapčenský sen, by som povedal. Nezdávame to, aj keď sme mali problémy. Toto je naozaj veľmi dobrá škola na to, že človek by nemal po prvých prekážkach sa zdávať, lebo mali sme ich naozaj dosť. Ale už to nie je ani o takom nadšení, ale je to skôr proste zodpovednosť za tento objekt, ako sa to bude ďalej vyvíjať.